OK, zdravím všetkých, čo sa pozrite na moje videa, som Eskimber a dneska si dám môjho ďalšieho videa. A toto je zlý začiatok, pretože som neviditeľný, ale to je jedno. A ja vás dneska vítam v hre Minecraft a dneska si zahráme minihru, ktorá sa nazýva Murder Mystery, možno ste to poznali z toho pozadia. Kto by nevedel, čo mi táto minihra, tak sa to dozvie hneď, pretože už to vyhrali. Je to proste hra, ktoré máte 3 role. Sú tam Innocenti, detektív a murder. Murder má meč a musí zabiť proste ostatných. Tak vyhrá murder. Pokiaľ ho zabije detektív, čož je som murder. Pokiaľ inak murder je náhodne sa toto dáva, takže nebojte sa, nemal som nejakú výhodu, že by som bol murder, proste dostal som to ja, som spokojný. Tak, teraz do vysvetľovania. Detektív je proste chlap, proste postavička Minecraftová, ktorá má luk a musí ma zabiť. Pokiaľ ma nezabije, tak proste vyhrám, pokiaľ ma zabije, tak prehrám. A Innocenti, tí nerobia takmer nič, proste iba behajú po mape a zbierajú goldy, aby dostali šíp a luk. Majú len jeden výstrel. Dostanú to až za 10 goldov, takže tak, čus. Tak toto malo dobre. No, asi ste pochopili princíp trošičku tej minihry a inak natáčam cez iný program, ak som natáčal vtedy, pretože natáčal cez Fraps, ale kým sa to dalo na ten YouTube, tak to bola strašne dlhá doba. Takže som si dal nový program. Nechcem robiť reklamu, je to... Čo to je za program? Proste neviem, jak sa volá tento program. Nejak Custom Studio, neviem. A mám to na 30 dní na skúšku, takže uvidíme, čo sa stane po 30 dní. Asi mi nepôjde natáčať. Pokiaľ mi nešlo natáčať, no tak vymážem a stanem si ešte raz, ďalší 30 dní asi budem mať. Neviem, čo robím. Dotedy si musím dať iný program. Môžete mi dávať napísať, aké programy, pretože mám OBS Studio. A prepáčte, som trošku zachlípnutý, ale to mi nejde. No ide, ale keď dotočím, tak mi to video nejde spustiť, aby som ho videl. Takže nie, také nechcem. Takže tak. A máme ďalšiu hru. Yes. Poď. You are innocent. Tak, my sme innocenti, potrebujeme na SBR 10 goldov. Jeden z nás je murder. Viem, to je murder. My sme sa tam tak na seba pozerali a ani jeden nevedel, kto je murder. To bolo smutné. My sa napojíme asi na inú mapu, pretože v troch to je hrať zle. Takže ideme na inú mapku. Tak ideme na prvú. Tak, je to tá istá? Asi nie. Alebo hej? Ja neviem, to je jedno. Proste chcem si zahrať. Zase tu sme iba 4. No, dobre, necháme to tak. You are innocent. Takže sme zasa innocenti. Nevinní. Potrebujeme 10 goldov, máme 1. Ešte 8. Tak. Bum. Poď. Pokiaľ by ste túto minihru náhodou chceli s niekým, aby som ju natáčal, napíšte mi to do komentárov. Nemám až taký veľký problém si zohnať nejakého kamaráta. Budeme to natáčať spolu. Prosím, že nie je murder. Aha, on stojí, alebo má lag, neviem. Ale tu sa spavnuje gold, takže asi má gold. Inak, asi ste si všimli, že táto mapa sa opakuje stále dookola, tak není to úplne ten server, na ktorom ste mohli vidieť napríklad gamera, napríklad. Proste toto je server deferment.cz, aspoň myslím, že to je tak, taká IP-na. A tu sa proste opakuje jedna mapa, ale myslím, že aspoň ten zážitok z tej hry je celkom dobrý. A myslím, že táto mapa je asi najlepšia z tých všetkých. A sme tu len dvaja, takže murder môže rýchlo zabiť. Sme tu dvaja. Wow. A ja by som mal dostať kompas na luk, ale nedostal. Tak.
Joj, už viem, to je murder. Nečakám. Bum. Vyhral som? Jo, vyhral som. Toto bolo zlá hra, to sa mi nepáči. Potrebujem si to zahrať aspoň takých 4 ľuďoch, no 4 ľuďoch to je ešte málo. Najlepšie sú takí 10, vtedy sa to dobre hrá. Takže my by sme potrebovali lepšiu arenu. Nejakú. Prosím. Tak asi sa napojíme na nejakú random a budem dúfať, že ku mne asi niekto príde. Alebo počkáme chvíľku. Tak trošku sa rozkecam, lebo ešte neviem dobre strihať a ešte som sa to nehodlal naučiť. A nemusím strihať nič. Dobre. Dobre. Inak viem strihať, ale ja vystrihem toho viac, než chcem. A potom už mám z toho myšmaš. Wow, tak to som sa ešte nespavnul nikdy. Aj som sa zapálil. Myslím, že sa tu... Nie, dúfam, že nezomriem. Haló? Nechcem zomrieť takou blbou smrťou, že sa upálim. Dobrá. Yes. A ďalší kempy, ďalší AFK hráč. Čo to s nimi je? Poď, 3. Inak mohol by som vám ukázať taký jeden dobrý úkryt, by ste chceli vyhrávať aj tým spôsobom, keď vyprší čas, samozrejme. To je dokonalý úkryt, keď sa shiftnete a dáte do roha, tak vás takmer nikto nevidí. Ale my budeme hrať na pána a budeme sa snažiť to nazbierať si goldov a vyhrať to. A viem, to je murder. Viem, kto je murder. Darí ti. Ja som krivý. Nevadí. Pozrieme sa na pána, ale ten dobre ide bomby. Lexi? Hej, Lexi. Au. Dobrý skin. Hou. Aha, takže on má dobrú taktiku, že kľúčkuje. A vy presne viete, kam práve skočiť, takže to je tak lepšie. Aha, ďalší kandident. Poď. No. Trošku mi padajú FPS-ka, takže ja sa to budem pokúsiť na ďalší deň proste znížiť a zvýšiť ich. Uvidíme. Takže dajte mi taký 3-4 videá, že si to dobre nastavím. Možno bude stačiť aj jedno, ale on campí. Tak, posledný je kto? Ten camper. Tak mu napíšeme, že je AFK. Ja to dúfam, že to vidí. Jo, už to vidí. Tak, zabil. Jej. A je to ešte dobrá vec, že keď spadnete, tak môžete zabiť murdera. Nezabiť murdera, môžete ho proste, no môžete ho aj zabiť, ale to sa vám vlastne nepodarí. Môžete proste do nich hitovať, takže to je trošičku divné, ale na rozdiel je to dobré. Je to dobré. Takže tak. No a my sa vyhneme do ďalšej hry. Poď. You are innocent, dobre. To sa aj zvykol na to innocenta. Myslím, že keď zabijete murdera, máte väčšiu šancu na to byť murderový. Nech to je murder asi. Nie. On asi murder není, ale pozrieť sa bolo dobré. Poď. Dobre. Máme 2 goldy, takže... Prečo som sa zľakol? No pretože ten, čo má v ruke gold, tak ten môže byť murder. Wow. No nemusí byť murder, ale proste zvyčajne murder má meč na jednotke. Myslím, že sa ani prepnúť nedá. Možno dá, to som ešte neskúšal. Ale myslím, že sa fakt nedá prepnúť. A tu nie je... to som ja? Nie. Aha, dobre. A mám potom skiny. Myslím, že sa fakt nedá prepnúť ten meč, ale to neviem. Potrebujem goldy. Yes. Ten murder si ho dáva na čas. Ešte nikoho nezabil. Možno je AFK. Poď. Tak tu bola veľká vražda. Počkaj. Ešte sme traja. Viem, kto je murder.
Neviem, kto je Mordor. Ja som si fakt myslel, že nie na mňa útočiť. Nevadí, ešte vyfackam. Tak, je to strašne dobré, že nemusím striať, pretože dosť rýchlo sa zapne nová mapa, to je asi do takých 10 sekúnd sa dá nová mapa, takže toto je dobrý server, tak. Podľa mňa je detektív. Ale nie som s tým istý. Poď, to boli ešte druhý. Nie. WTF? Ja som si myslel, že to je Pokéball. Ja som si myslel, že to je bugnutý Pokéball. Jaj. No či to ja myslím. Jednak Pokémoni už vymreli opäť. Oh, watch out. Máme kompas. Kompasom proste môžeme vidieť, kde sa schováva luk. Ale moc tam ísť nechcem, ale idem tam, rášnem to. Oh! Kde je ten luk? Prosím. Ja ho nemám. Oh! Jo, ja som ho dal. Dobre. Toto bolo dobre. Toto bolo krásne. Toto bolo dobre. Do mňa som strelil. Sorry bro, ale dal som ťa, pardon. Si som taký dobrý. Wow. Fú. You are murder? Yup. I am murder. Do čerta. Nože mne vie. To som sa teraz zradil. Dosť rýchlo. Ja môžem hádzať to... Ešte som vám ukázal, že ešte môžem hádzať aj meč. Čo je dobre. Pum. Nenapísal to na to, že to je Mordor. Nenapísal to. Čo je dobrý. Ešte sú dvaja, traja. My ideme hore, nekam tu. Hop, down. Campery. Tu. Ešte jeden, nie, dvaja. So mnou sú traja. Ja sa bojím, že niekto bude kempiť a proste ma zasiahne. To sa strašne toho bojím, že proste vybehnem a pri rohu, alebo za rohom, to je jedno, bude nejaký hráč, proste ma dá dole. To je pre mňa tá najtrapnejšia smrť, keď niekto kempí. Táter. Počkaj, tu niekto bol. Prosím. Ja som ho tak tesne minul. Teraz mi to seklo, buď mne alebo jemu. A ja trošičku by som si mohol zvýšiť zvuky, aby ste počuli ten meč, ako letí. Neviem, čo počujete. Ja by som ho trošičku mohol trošičku dať volume. Prosím. Teraz ideme jeho tak chvíľku. To je skill. Aha, tak nie. Ešte nemôžem mať ten meč. Tu nejaký má change. Ja som... Prosím, zomrieš. Pozerajte na to. Bum. Jop. Vyhral som. Yes. Dobre. Tak, my by sme si mali dať poslednú hru. Inak je to aj parkour. Aby ste sa náhodou nudili. Ideme na tento. Na tom druhom je veľa ľudí. Neviem, či to není obrázne to urobené. No nie obrázne, proste narovnako. Tak, ja som Innocent opäť. Ale ja som bol strašne rád, že som bol Mordor. Wow, dobre. A vyhral som. Tak. Goldy. Poď. Goldy. Dobre. Ja už túto mapu dobre poznám, takže približne viem, kde sa stavňujú tie goldy a začína sa mi to trošičku kusať.
zverejniť. Ja som sa tak zľakol. A viem, kto je murder. Viem presne, kto je murder. Kde je ten varezak? Kde je ten varezak? Aha. GG. Tak, myslím, že by som to už mohol ukončiť s takýmto krásnym záverom. Takže, pokiaľ som... Ups, fail. Ešte raz. Počkaj, dobre, pokiaľ sa na to video páči, nezabudnite dať like, napísať pozitívny komentár. Pokiaľ by ste tu dali, ja neviem, tak 15 lajkov, tak by som natáčil z Murdera aj druhý diel. A toto bude už naozaj všetko. Zatiaľ, čus.